Mestská knižnica Ľudovita Štúra v Bánovciach nad Bebravou to nie je len statická inštitúcia, v ktorej sa požičiavajú knižné publikácie. Knihovníčky organizujú akcie i za jej bránami. Usporadúvajú veľa zaujímavých podujatí pre mladých, starších a znevýhodnených. Mestská knižnica Ľudovita Štúra bola úspešná s projektom Knižnica otvorená pre všetkých, ktorý podporil Fond na podporu umenia sumou 2000 eur. Hlavnou myšlienkou projektu je ponúknuť rôzne podujatia a aktivity knižnice rôznym skupinám obyvateľov, aby knižnica bola pre všetkých i mimo knižných regálov. Prvou aktivitou tohto projektu je biblioterapia v arche. Ide o terapeutické čítanie literatúry zdravotne znevýhodneným klientom Domova sociálnych služieb Archa v Bánovciach nad Bebravou. Tá sa bude uskutočňovať pravidelne každý mesiac. V rámci tohto projektu knižnica zakúpila 21 knižných titulov, ktoré budú používané práve pri terapii. Archáci knihovničky privítali vo svojej čajovni. Knižky ich zaujali natoľko, že niektorí z nich i prečítali. Zvedaví klienti centra vyzvrtali knihovničky množstvom otázok a ponúkli dobrý čajík z byliniek, ktoré vypestovali vo vlastnej bylinkovej záhradke. V rámci tohto projektu pripraví knižnica ešte viacero podujatí, medzi ktoré patrí už tradičná obývačka pod platanom. Ide o 4 podujatia určené najmä deťom a ich rodičom. Konať sa budú vo vonkajšom prostredí priamo na námestí Ľudovita Štúra. Tam vznikne improvizovaná obývačka, v ktorej sa budú konať aktivity spojené s aktuálnou témou prečítaného leta. Ide o iniciatívu zameranú proti prázdninovému útlmu detí, aby nestratili rytmus a ľahšie nadviazali na školský rok. Ďalšími podujatiami sú maľované námestie pre deti školského veku, kedy sa kreslí kriedami priamo na dlažbu na Bánovskom námestí a podujatie Čítame s osmiankom. Tu pôjde o tvorivé dielne pre deti a rodičov v spolupráci s neziskovou organizáciou Osmianko, ktorá vyhlasuje celoslovenskú čitateľskú súťaž. Chceli by sme ku koncu roka urobiť pre našich seniorov aj besedu so spisovateľom. Samozrejme, o presnom mieste a čase konania podujatí pre verejnosť vás budeme postupne informovať.